Filmy bez obalu a hrdinovia bez masiek. O tom je Medzinárodný festival dokumentárnych filmov Jeden svet. Na Slovensku sa konal už jeho 11. ročník. Hneď po skončení Bratislavského festivalu putovali filmy na Katolícku univerzitu do Ružomberka. Tu má festival Jeden svet už svoju 5-ročnú tradíciu. Ružomberok je prvé mesto, kde sa toto regionálne kolo uskutočňuje. Filmový festival trval 3 dní, organizátori na ňom predstavili 8 filmov. Sú vytvorené viaceré sekcie, v ktorých sa tieto filmy nachádzajú. Dokumentárne filmy sú zamerané na krízové a okrajové oblasti komerčnej sféry, zachytávajú život ľudí, o ktorých sa v spoločnosti takmer nehovorí, či už ide o obyvateľov Iránu, Barmy alebo krajín s totalitným režimom. Dokážu osloviť ľudí aj kresťanov, aj iných vierovyznaní. V rámci druhého dňa festivalu vystúpil misionár Henry Homelina. Ten počas svojej činnosti na vlastnej koži zažil to, čo mohli diváci vnímať len prostredníctvom kamery. To, čo sa deje s peniazmi, ktoré od nás prídu k ním na pomoc a ktoré sa tam nevždy dostanú alebo väčšinou nedostanú. V nasledujúcej diskusii objasnil pozadie dokumentárneho filmu Šťastie v nešťastí. Ten približuje zdanlivú pomoc investorov pôvodným obyvateľom v africkom slame. Ako sa chová možno vláda, možno bieli miestnym obyvateľom v ich pôde. To nie sú klasické americké filmy s happy endom, sú to dokumentárne filmy zo života ľudí. Iné sú hlavne v tom, že tam nehrajú celebrity, nehrajú tam známi ľudia, ale je to také zo života. Je to silný a aj na pozeranie viacej emócií človek vycíti. Ten život tých ľudí v ich prirodzenom prostredí nejako porovnaní, keď kino, tak to je všetko umelé. Festival Jeden svet bude putovať po ďalších slovenských mestách až do konca januára.